Na ostro. Poriadok musí byť troška. Ale a druhý výraz. Všetci jednako, tak všetci jednako. Čo sa že spíli? Ide, a že s tebou, ale ideme. Ideme píliť. 500 korun býva cena. Škoda. A môže, nie je. Vnímajte, že to pomňate. Za stole vyloží a zhodíte už. Po 100 korun. Efekty nejaký. Prvom prenose máš, kúpni pivo slope, pozri, zaznamenaj to. Mr. Proper, vakcín. Pozri sa na hodiny, koľko je pol šiestej a už slope pivo, ja ako slušný človek kofolku. Správne, Michal. Ty si Fedora nadobudol 6. To si nepovedal. Kedy? Včera. O 12. sa bol vyšúpaný a kartu. Nie, jedno. Chcete piliť? Vybaj sa zapísať. Poď tam to tam, dvaja ideme. Zapíš to, dám ti 50. A jao. Ja to tu máš onu familiju. Pekeli familiju. Pa da, veliki nakri dobro. Da li ťa do Ritungu? To. Ne, nema se mora. Ale ovo, bajči ti ja zapali. Ne fače. Točno. Ufa, že idete obaja. Víš, ok, nie? Jedna škoda. Dvoma rukami ne ťahá. Ale mi do nich popadne. Keby som sa neštartil. Počúvajte. A jeden. Toľko môžete robiť. Flash,